takýto scenár som očakával v tom smere, že nie tú prehru, ale to, že super bude brániť a budeme dobíjať prakticky bránu supera. Mali sme veľký počet striel, nepadlo to tam. Hovorím ešte raz, bolo to také, mi to pripadalo, ako keby sme chceli zbúrať celý čínsky múr a nepodarilo sa nám to. Superovi gratulujem k prvému zápasu, ale nič sa nedieje, playoff len začalo. Treba sa z toho poučiť a ísť ďalej. Tak zmeny zostaje budú, lebo máme zraneného jedného hráča, obrancu a ešte máme náhradníkov, ktorých by sme chceli. Miesto niektorých hráčov, ktorí dneska nesplnili to, čo sme si povedali, ale ako berem to, že kolektív odohral fakt vážne dobre prvú, druhú tretinu, kde sme hrali na jednu bránu a super. Ak to tak konštatujem, okrem toho gólu do prázdnej brány, vystrelil asi 5 krát a dal 103 góly. No chyby nie, ono to je tak, že väčšinou to tak býva, že papierovo silnejší a lepší super sa proti týmto superom z nižšie postavených v tabulke trápi a ten super nemal čo stratiť, on tu chcel len získať, riskol ten prvý zápas a sa mu to podarilo. Šli sem brániť, držať modrú čiaru, brániť, piati bránili, hádzať sa do strel. Presne tak, mali sme prevahu v strelách, všetko, vo všetkom, nebol všade prvý. Im to tam padlo a nám nie. Tak, také góly, aké dali, my sa musíme z toho poučiť. A za to určite nič nepoceníme. Viacej šťastička to hokejbalového, lebo tam boli určite šance do prázdnej brány. Ja som tam mal, myslím, že zo 2-3 krát, Mišo Chován, Mišo Ekier. Takže tam bolo dosť šanci na to, aby sme tento zápas skončil úplne inak, ako skončil. Na konci.